Premýšľam, kde začneme. Začneme asi odzadu, ne? Pôjdeme tak postupne. Som zvedavý, čo tu objavíme. Poďme na to. Začneme tu, v tejto budove. Tu ešte niečo z tej starej technológie, čo zostalo asi. Nejaké veľké nádrže. Je to tu dosť zaujímavé. Poďme ďalej. Čo sa tu ešte nachádza? Takéto veci ma zaujímajú, aj keď sú prázdne. Sú to také neobyčajné. Sociálne zázemie výroby. Tu pracoval nejaký pán Pavel. Ešte celkom nový rozvádzač, ako vidím. Ešte zásobky sú tu. Pozorná schody. Tuto kopec bordelu. Teraz sa nachádzam asi v nejakej chladničke. To je tiež dosť zaujímavá miestnosť, alebo jak to nazvať. Tu ďalej sa čo nachádza? Rôzne miestnosti. Zatiaľ. Tu sa tiež kedysi pracovalo asi tvrdo. Tu ešte príroba. Pokračujeme do ďalšej časti. CMS Chemicals, jednotka riadenia kosti. Tu sa riadila kosť. Poďme sa pozrieť do tejto miestnosti. Tu sa robili pravdepodobne nejaké výskumy. Vyzerá to ako v nejakom výskumnom ústave. Hádzam si to z výskumného ústavu pôdoznalectva. Tam tiež takto boli tie stoly. Toto čo sú kachličky. Kachličky, no? Postup použitia prístroja. Vyzerá to ako stoly na také tie výskumy. Ešte staré vypínače. Tuto nejaké vchodové dvere. Aj tu aj koberec. To asi bola vrátnica. Tu má ešte kopec harabúrd, ako môžeme vidieť. Tu sa robili nejaké výskumy tiež. Tu ma tiež asi to, čo skúmali. Toto čo mohlo byť? Sterilizačná komora? Niečo také. To je tiež taký stôl, na ktorom sa skúma. Ale má ešte. To je taká asi jediná, neviem jak to nazvať, zariadená miestnosť. Totálne zbytočnosti sa tu nachádzajú. Bezdomovecký odpad. To je ešte staré svetlo nejaké. Čiže zjavne niekto prebýval. Bol tu aj takýto menší výťah, ako môžeme vidieť. S nosnosťou 250 kg.
to má ešte taký, neviem, vypínač. Niečo to je. Takže ideme na ďalšie poschodie. Toto sme videli pravdepodobne zo spodu. Polm hentam. Vyzerá to dosť zaujímavé. Niekto ešte aj strechu pomaloval. Žiadna priepasť. Toto postrhávané tapety alebo čo. Sú aj prázdne miestnosti. Hlavný rozvádzač. Toto možno bolo aj tu. Vyzerá to tak. Pokračujem ďalej. To viem, na čo slúži tento stôl. Toto je tiež dosť zaujímavé. Táto miestnosť vyzerá dosť zaujímavá, taká moderná, vykachličkovaná, vyradené chemikálie. Tu sa asi preberali vyradené chemikálie. Sem vedlo do skladu sa asi dávali. Takže ideme na druhé poschodie. A nachádzajú sa to takéto prázdne miestnosti, iba pomalované grafitmi. Toto je ešte niečo také. Niekto tu má takýto intimný kútik. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, hoďte tomu odpäť like, nejaký komentár, super vďaka členstvu a vidíme sa o týždeň. Čaute.